Najdôležitejší bod je téma zodpovednosti. Zodpovednosti za svoj život. Ja už som to spomínala a je to absolútny kľúč. Zodpovednosť za to, ako žijem, zodpovednosť za to, že si uvedomujem, že to, ako žijem, je výsledok mojich rozhodnutí, môjho konania, môjho nastavenia, ale uvedomujem si to s láskou a súcitom. Nie takým tým sebabičovaním. Zase som to pokašľala, kde som to, už som mala byť niekde inde. A to všetci dobre poznáme. Sme na to spoločnosťou od malička veľmi dobre trénovaní. Taký ten pocit, že nie som dosť dobrá, že iní to majú ľahšie a lepšie a ja som na nič. Ale s láskou a so súcitom, čo znamená uvedomiť si, že ja konám najlepšie, tak ako mi to moje okolnosti a moje, podčiarkujem vykričník, vnútorné zdroje dovoľujú. Hovoríme veľa o vonkajších zdrojoch a tie sú tiež dôležité, ale ak ja nemám zdroje, tie vnútorné a tým pádom aj tie vonkajšie, tak sú moje možnosti extrémne obmedzené. A častokrát to, kde my stratíme na začiatku našej cesty, hneď na začiatku našej cesty, tie zdroje sú primárne zranenia. Veľa pracujem s témou primárnych zranení, nepôjdem úplne do hĺbky, idem do hĺbky v mnohých mojich kurzoch, napríklad aj v mojom kurze, ktorý sa volá Blahobytie. Dôležité je vlastne si uvedomiť, že to primárne zranenie je ako keby taká tá najdôležitejšia životná skúška. Že je to niečo, čo my potrebujeme na to, aby sme sa stali práve tou tvorkyňou, tým tvorcom, tým dospelým človekom, aby sme vystúpili z toho detského pubertálneho vedomia, v ktorom sa nachádza väčšina našej planety, tak toto je, aby sme uvideli, čo to je, čo nás zraňovalo primárne, kde sme stratili svoju primárnu silu, ako to ovplyvňuje náš život. Pretože to primárne zranenie z mojej praxe, z mojich skúseností, z práce s mojimi klientami a klientkami, ja vidím, že extrémne ovplyvňuje naše nastavenie dospelosti. Takže primárne zranenie, budem trošku o nich hovoriť viac, nepôjdem úplne do hĺbky, ale dôležité si uvedomiť, že to je nejaké zranenie, ktoré získavame, alebo nejaký pocit nedostatočnosti, ktorý získavame ešte v ranom detstve. Väčšinou je to medzi 1. a 5. rokom života, kedy nejaké naše potreby, ktoré sme mali, neboli naplnené. A my sme si z toho vytvorili určitý vzorec, určitý program, určité nastavenie do života a tieto nastavenia sa nám v živote veľmi prejavujú a veľmi nás oberajú o tú silu. Oberajú nás o tie primárne zdroje, o ten najhlbší zdroj našej sily. Preto o nich budem hovoriť. Samozrejme dôležité si uvedomiť, že áno, toto zranenie máme a každý z nás ho má nejaké, nie je možné sa mu vyhnúť. Dôležité je ale pochopiť, že my už nie sme malé deti. Že to, čo sa nám kedysi dialo, už sa nám teraz nedeje a tie mechanizmy, ktoré sme si vytvorili ako kompenzáciu tej bolesti, ktorú sme zažili z toho zranenia, už nám vo väčšine prípadov sú na obťaž a neprospievajú nám. Keď sa my rozhodneme, nenecháme, aby sa nám to dialo a máme tú kompetenciu z toho vystúpiť a naozaj začať žiť ten život podľa vlastných predstav, dejú sa v našich životoch obrovské zmeny a zázraky.